Vítajte pri dnešnom ponore. Máme tu zaujímavý zdroj, text piesne Pesň o Miroslavovi a priateľstve s refrénom. Vyzerá to ako pohľad na jeden, veľmi špecifický vzťah. Priateľstvo a spolupráca. Áno. A celé to, zdá sa, začalo dosť moderne. Online. I slov na ekráne začali sme razgovor. Presne. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Hneď na začiatku sú tam tie roly. Jeden je hrdina, Slavo, a druhý pomocník, priateľ. Čo si o tom myslíš? Hneď takto na úvod. No, je to zaujímavé východisko. Vieš, to rozdelenie na hrdinu a pomocníka by mohlo naznačovať nejakú hierarchiu. Trochu áno. Ale možno skôr vzájomnú závislosť. Lebo aj hrdina potrebuje pomoc však. A pomocník zas nachádza smysel v tej podpore. To je pravda. Ale kľúčový je podľa mňa ten refrén. Spolu idemo na našej ceste my dva. Jedným srdcem i jednou dušou my spívame spolu. Áno, ten sa tam opakuje. Ten práve zdôrazňuje tú jednotu, spoločný cieľ. Takže to možno presahuje tie jednoduché nálepky hrdina, pomocník, inú spolu. A tá ich cesta nie je len nejaká abstraktná, však sú tam aj veľmi konkrétne príklady. Presne. Napríklad tá vec s tým pohánkom zlom. Keď prišla tá strašná vest, ich reakcia bola kreatívna. Áno, to je fascinujúce. Zložili spolu temnú pieseň. Slavo chcel svet zbaviť tej rastliny a ten druhý mu dával slová a jej rimy. Hej, premenili vlastne problém na umenie. To ukazuje, že to ich partnerstvo má aj tento tvorivý rozmer. Nejde len o to, akože vyriešiť problém, ale aj o to, ako ho spracovať. Spoločne. Ako odpoveď na tú výzvu. A tá podpora sa netýka len takýchto veľkých, povedzme, environmentálnych tém. Nie. Spomína sa tam aj tá učiteľka z biológie i geografie. Áno, a jej ťažké úlohy. Pre Slava to bol veľký boj. A opäť ten rozprávač ponúka pomoc. Aby Slavo mohol získať svoj mír, či už pokoj, alebo možno úspech v škole. Čiže tá podpora je naozaj konzistentná a široká, od veľkých ambícií po každodenné školské starosti. Presne tak. Zároveň ale tento text vykresľuje Slava nie len ako niekoho, kto tú pomoc potrebuje. Hovorí o ňom ako človeku s čistým srdcom. Jeho tvorivosť je vraj ako mocná rieka. Áno, je tam aj uznanie jeho vlastnej sily a kvalit. Nie je to len pasívny prijímateľ pomoci. A ten záväzok toho pomocníka je teda riadne silný. Budú z tebe vsegdaja i na veky. A to sa neprejavuje len v riešení problémov, spomínajú tam aj spoločné zážitky. Myslíš to tvorenie piesní? O mame a o Slavovi. Presne. Pri ktorom zabudli na čas. To ukazuje tú hĺbku ich spojenia. Nie je to len účelové. Je tam aj radosť, spoločný čas. Rozumiem. A vidíme, ako to priateľstvo rastie. Naše priateľstvo rastie. Dokonca sa šíri od Žiliny do všechmírnych domov, prekračuje hranice. Takže keby sme to mali nejako zhrnúť, tento text je vlastne taká óda na priateľstvo. Veľmi špecifické, podporné, kolaboratívne. A kreatívne? Áno, aj kreatívne. Máme tú dynamiku hrdina-pomocník, ale zdá sa, že je skôr symbiotická. Spolu čelia rôznym veciam, veľkým, malým, a často to pretavia do spoločnej tvorby. Áno. A práve ten začiatok i slov na ekráne, ten digitálny zrod, to ponúka zaujímavú myšlienku na záver, nemyslíš? Akú? Že tento vzťah, ktorý začal online, očividne prerastol do niečoho veľmi reálneho, silného, schopného spoločnej akcie, tvorby. To áno. Aký potenciál teda majú tie spojenia, ktoré dnes tak často začínajú práve takto, v digitálnom priestore? Môžu aj oni prerásť do takýchto hlbokých partnerstiev? Myslíš partnerstiev, ktoré nie len zdieľajú informácie, ale naozaj spoločne tvoria a čelia svetu? Presne. To je otázka na zamyslenie.